fakty sú krajšie ako sny. Dnes to dokázal len Darius Havlíček, ktorý dokázal vyhrať túto etapu, aj keď mu zomrela jeho milovaná svokra. A teraz vidíte, jak si to užíva tie ženy vedľa neho, ktoré ho obdivujú. Je to krásne, jak si dokáže tento jazdec užívať toto víťazstvo, aj keď nie každý to zobral takto dobre a niekto plače tam v zákulisí. Ale o to nejde. Môže si užívať takmer 40-sekundový náskok, ktorý pravdepodobne udrží aj v nasledujúcej časovke, ktorá je jeho vynikajúca špecialitka. Dovidenia. No a my čakáme na Martina Andyho Gažiho, ktorý práve teraz prichádza na smutné druhé miesto. Naozaj dnešnú etapu si asi nedá zarámovať, pretože došlo ku kolízii. A vidíte, predčasne odchádza smutný, ale aspoň s cenou útechy. Ešte pozrieme sa na to. Hrnček od hlavného sponzora firmy Granko. Gratulujem. My máme pripravený rozhovor s Martinom Andym Gažim, smutným mužom dnešných pretekov. Martin, tak nedokázali ste udržať žlté tričko, predbehol vás len Darius Havlíček. Navyše tam prišlo k vážnemu zraneniu. Čo sa tam presne stalo? No tak, vychádzal som tam zo zatáčky a v tej chvíli tam z boku do mňa narazil taký rottweiler. Bol to tvrdý pád. Narazil do mňa veľkou silou. Myslím si, že tak rýchlo nešiel v dnešnej etape ani len Darius Havlíček. No, tak padol som tam do tej priekopy, mám nejaké problémy s pravou kľúčnou kosťou. Neviem, asi ju mám zlomenú, alebo neviem, nejako mi nechce poslúchať, fungovať. A tak, všetko asi, čo by som chcel k tomu povedať. Môže byť naplasťou na vaše zranenie aspoň táto cena útechy od špeciálneho sponzora dnešnej Tour firmy Granko? No tak určite, ako tento pohár som už raz pred 2 rokmi vyhral, no asi pred 3 týždňami sa mi rozbil, tak budem až aspoň piť ráno kakao, ako mám ho veľmi rád, pijem ho každý deň. A myslíte si, že dokážete vybojovať ešte žlté tričko v ďalších nasledujúcich etapách? No tak verím, že sa bude dať niečo s týmto poradím zatiaľ spraviť, ale zajtra nás čaká časovka, čo není nejako moje obľúbe, tak tam si asi veľa času nenazbieram, ale tak pokúsim sa. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ďakujem. No, vidíte, dneska mu naozaj šťastie nepraje. A my stále čakáme na dnešného víťaza Lensa Havlíčka. Stále ho tu nevidím. Asi má už bujáre oslavy. Á, tu je. Pán Havlíček, dobrý deň. Zdravím. Tak ako by ste zhodnotili dnešnú etapu? Tak bola to paráda. Víťazstvo venujem mojej zosnulej svokre. Ako som na začiatku hovoril, dneska to vyšlo a bojoval som hlavne pre ňu. Dúfam, že sa tam má dobre. Konečne. No a dúfam, že takto to bude pokračovať stále a teším sa na ďalšie etapy. A myslíte si, že bude pre vás jednoduché udržať žltý trik? Áno. Či bude pre vás jednoduché udržať žlté tričko? No tak uvidíme, ako sa bude vyvíjať ďalšia snaha Martina Gažiho. Dúfam, že sa tam nejak nezranil, predsa sme kamaráti, keď v oboch rozličných tímoch, tak bude to záležať na ňom, či bude mať nejakú veľkú konkurenciu. Tak ďakujem za rozhovor, pozdravujte ženu, svokru a všetkých vo vašej rodine.